4-2 môžeme byť spokojní, možno trošku po tom priebehu, kde sme vyhrávali 3-0 a domáci prišli o jedného hráča. Možno, že sme trošku bolavili, lebo nezachytili druhý polčas, začiatok druhého polčasu, kde sme inkasovali dva góly, myslím, že trošku zbytočné, ale myslím, že pred zápasom, keby nám niekto povedal, že vyhráme o dva góly, tak by sme boli všetci spokojní. Prvý polčas bol fantastický, takže stankali sme 3 góly. S tým prvým počasom myslím, že 100% spokojný, s tým druhým už to je horšie. Dostali sme dva rýchle goly za 5 minút, čo by sa nemalo stať. Božiaľ, také futbala, dva na boli sme dali, v konci ten 4. gól a myslím si, že to je dobrý výsledok.